Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. V dnešnom videu v podstate to bude také posledné, čo sa týka motora, keďže mi prišli nejaké komponenty, ktoré si chcem vymeniť a budem to upratávať pod kapotou. Takže teoreticky na konci tohto videa už uvidíme finálnu podobu Škodovky pripravenej na sezónu. No a sám sa neviem dočkať, takže idem hneď makať. Prvú vec, ktorú si chcem vymeniť, je termostat, ktorý som si už kúpil síce dávnejšie, ale ešte som sa k tomu nedostal. Kúpil som si nejaký taký podobný originálu. Prišlo mi k nemu aj tesnenie, takže to je super. Ďalšiu vec, kúpil som si nejaké univerzálne, no nie je to síce univerzálne, ale podľa priemeru 90 stupňové koleno na vodu a má mi prísť ešte jedno, aby som si ho obchal tam dozadu za výfuk, aby som to upravil. A takisto mi dneska dorazili strekovače, ktoré by mali byť o trochu slabšie od tých, ktorých tam mám teraz, akože tie 1.8-čkové. A s týmito by to malo ísť lepšie a nemalo by to zase zalievať tie válce a zase by sa to nemalo dusiť pri plnom tlaku turba, hej. Takže som zvedavý na nich. Ale to si už testovať nebudem, to už auto poskladám na hotovo a tak si ho testujem. Uvidíme, že jak budú fungovať strekovače z AliExpress, ne? Áno. No a to je zatiaľ všetko. Treba mi ešte také detaily doladiť. No a to teoreticky v dnešnom videu dúfam stihneme. Prvnež si ukážeme, čo sa pokazilo v najbližších dňoch. Tak by som vám chcel ukázať, že ako som mal na mysli tú úpravu tých brzd vzadu. Neviem, či si to všimnete, že tuto to mám zarovno, to zahlbenie. No a tuto mi ako keby tá skrutka trochu vyčnieva o milimeter alebo o koľko. Tak potrebujem len takto pozabrusovať hlavičky, že by mi to sedelo. Jedno koleso mám, toto je druhé. No a takto postupne na všetkých kolesách. No a teraz síce trošku špinavé, ale aspoň vidíte za denného svetla, ako vyzerajú tie strmene vzadu s tou ručnou brzdou. Ak by ste chceli vedieť, ako vyzerá moje šťastie, tak asi takto. Pozrite sa naspäť. Naspäť to mám rozobrané len kvôli tomu, že keď som menil strekovače, tak som si musel urvať skrutku, ktorá mi tie strekovače drží. Takže už som musel zohnať druhé sanie a už som to všetko rozobral, pretože aj ten motor, nie som spokojný, ako to vyzerá. Tak som si povedal, že takto kus zastriekam, opravím. No a fakt ma to prestáva baviť. Non-stop komplikácie, non-stop sa všetko sere. Ty vole, akože stojí to stovky eur, keď nie tisícky ma tento zasratý projekt stál. A stále je s tým nejaký problém. Masaker. No ale to nás neodrádza. Pokračujeme. Tie skrutky, všetko už brzdový pedál máme nastavený, ináč mám konečne popratanú garáž. Vďaka chlapcom, ktorí mi prišli pomôcť. Takže vám ďakujem. Konečne sa tady dá normálne prejsť bez toho, že by som musel preskakovať nejaké krabičky. No a ešte tu mám nejaké detaily. Zečka v dvoch mechoch. Mám nejaké diely zo Škodovky, ktoré tam namontujem. Ešte čelo. No a neostane tu v podstate nič. Nič, iba tieto tu skrinky a regále a obyčajné veci. A neviem čo ďalej. Prišli mi veci z Race Shopu, pretože som sa tak rozhodol to objednať. A neviem čo som tam v podstate objednal. Idem až teraz si to pozrieť. Ale podľa mňa to bude len nejaká
hlúposť. Akože nie, že hlúposť, ale takú veľkú krabicu mi dali a dokopy nič nebude. Akože mohol by ma Race Shop nejakú zasponzorovať, tým takto nepriamo robím reklamu. Takže som si objednal len vrtáky, potom som si objednal toto, čo mi treba, vrtáčiky a pásku, čo mi trebalo, poistkovú skrinku, keďže tu mám polomanú a kus takej odhlučňovacej antivibračnej hmoty, ktorú budem dávať pod hadice na vodu. Čakal som menší kúsok, ale je to celkom dosť veľké a celkom zaujímavé. Uvidíme. Takže asi tak. No idem si nastrekať motor. A čo si myslíte, mal by ma Race Shop zasponzorovať? Či nie? Za takú reklamku. Už v druhom videu Race Shopik. Alebo ma môžete zasponzorovať vy. Máte tam hore super vďaku, takže kto by ma chcel z vás podporiť, kľudne môžete. Blíži sa mi STKčka a nejaké ešte posledné detaily mi treba dokúpiť. A veľmi by mi to pomohlo. Ale nie. Ako uvítal by som takú podporu. Takže asi tak. No a poďme si toto nastriekať. A o chvíľu tu budem mať pri sebe druhé sanie, už nastriekané s upraveným výfukom. Vy tu uvidíte. A budeme si meniť takisto aj poistkovú skrinku. Takže posledné detaily budeme dneska doľaďovať, aby sme mali auto už konečne ready. A takisto mi prišli nové tlmiče. Takže ostan sledovať. OK, let's go. Prvú vec si ukážeme. Ďalšiu. Hej, to je sane, ktoré už máme pripravené, nastriekané. Bohužiaľ červené, ale tak mal som iba červený sprej. Takže položím si ho tuto. Ďalšiu vec. Opäť som nastriekal tento plech. Všetko striekam vysokoteplotnými farbami. Takže asi tak. A obalili sme ho, jak sa dalo, do tepelnoizolačnej pásky. Takisto vejfuk, ktorý je akože sériový, ale on sa tvári akože športovo. Je to sériový výfuk, ktorý sa tvári ako športovo a myslím si, že ani mi to policajti neveria, že to je sériový výfuk. Takže dôkaz nájdete na mojom YouTube kanáli, ak by náhodou. Ďalšia vec. Takisto obmotané v páske. A prevarené s kyslým plynom, lebo som to mal škaredo zavarené. Takže som to dal na upgrade. No to je všetko. Sane, výfuk a tak ďalej. A čo som sa pohol, tak je, že som upravil tú vodu. Vidíte, tu som dal tú tepelnoizolačnú podložku. Hej, jednak nechcel som, aby sa mi to tu prečuchalo. Keď sa aj tá páska škrabála v podstate po kasni, aj tak som to dal takto. Takto tú vodu, tu som dal tú, síce iba zlatú som našiel. Tepelnú izolačnú pásku, čo som si ukazoval pred chvíľou. Lebo tam pôjde výfuk, takže by mi odrážalo ako keby teplo. Ono sa to zohreje, ale to funguje na odrážanie, hej, tepla. Ako keby. Takže som si to poistil. No a tým pádom by som mal vodu prerobenú na hotovo, keď sa nemýlim. Vymenil som si toto hadicu konečne dozadu. Dali sme si nový termostat.
Pretesnili sme to, nové tesnenie. No a môžem štartovať, nie že štartovať, môžem to skladať. Takže ja vám to natáčať nebudem, idem si hodiť výfuk, turbo, sanie z vody, všetko tak ako má byť. Výko ventilov, tam je nastrekané, tie sme dávali dole, aby som zrobil prístrek. No a poskladám si to na hotovo, podoťahujem všetko. Zapnem si video a ukážeme si potom výmenu skrinky. To len tak narýchlo a malo by to byť hotovo. Moji zlatí, posunuli sme sa ďalej. Máme z vody, máme výfuk, mám vodu, sane, vstrekovače. Zapojil som si lanko, predal som si už kostru hore, gurediace jednotky tak ako som chcel. Všetko som si premastil, závitíky, podal som nové matičky, kde sa dalo. No, pozapájal som to, ja si myslím, že to vyzerá super. Veď pozrite sa sami. Aj ten výfuk samotný, obalený v termoizolačnej páske. Z vody, všetko. O to sa postaral Mišo. Mišo má také robotky rád. Takže on to mal na starosti. Sáne nahodené. Ešte si plánujem vymeniť túto hadicu na benzín. Prepadovú. Dáme tam takú pancierovú. Nech to mám. Istota je istota. A trošku upracem tie kábliky. No a idem sa hneď pustiť do výmeny poistkovej skrinky. No mám ju tuto. Neviem, či som vám ju ukazoval, prepáčte. Keď áno, keď nie, tak na ňu pozrieme. Na klasické poistky v podstate ja používam len 3. Hej, takže táto je na 4. Mi bude bohate stačiť. Káble si pospájam cez samcov, alebo jak to nazvať. A keď ich budem mať, dúfam, že ich budem mať. Keď nie, tak som nahraný. No a pozakladám tam poistky, hej, a bude sem na tomto mieste, na ktorom je aj pôvodná poistková skrinka. Malo by mi to presne sedieť asi aj na dierky, podľa toho, jak to vidím. Takže si dám skrz skrutku, maticu. Toto si dáme, zapojíme. Tu potrebujeme ešte jeden káblik spojiť a niečo si obmotať. No a teoreticky by som to mohol mať už hotové konečne. V podstate už sa neviem dočkať. Keď to budem mať hotové, tak už iba nejaké tie kabliky z hora. Hodím sa sem čelo, poskracujem si hadice na vzduch, zapojím ich do interkuléru a pokračujeme ďalej. A vy to uvidíte a budete súčasťou tohto projektu. Takže poistková skříň hotová. Vyzerá to takto. Tu je nejaký, tu je aj na to ochranný kryt, ktorý si zaskrutkujem. Takto. No, hotovo. Hoci to neladí k týmto relátkam, ale vôbec mi to nevadí. A za mňa je to good. Akurát musím teraz zistiť, ktorý kábel ide na snímač tlaku oleja, ktorý kábel ide na teplotu vody. Hej. Jeden, druhý a ten tretí ani neviem, kde má ísť. Počkať, snímač teploty vody, snímač teploty vody, potom počkať, to mi nejako nevychádza. Dobre, to je jedno. Skrátka, mám tu kable a asi potom to ten jeden, druhý, no skrátka to je jedno. Jeden tu mám navyše, prepáčte.
Neviem, ktorý je ktorý, idem to zistiť. Jeden asi išiel do karburátora, do tej cievky, môže byť. Čiže jeden je od tej cievky presne a treba mi ho tu len niekde zaizolovať. Motorik nám beží, poistky sme zapojili správne. Trošku bude teraz vypaľovať aj tú ochranu, aj tak, no tú hlúposť teda. Ešte musí potiahnuť vodu, otvoriť termostat. Trošku som to tu upratal, ale ešte mi ostáva vymeniť túto prepadovú hadičku a pozapájať veci do spodku. Dobre, už mi len ešte treba zapojiť turbo a tak ďalej, hadice od turba a môžeme to otestovať. Máme nahodené čelo a ostáva nám už iba nahodiť hadice a môžeme to otestovať, pretože tieto streky ešte testované neboli. Takže dúfam, že tentokrát už to bude bez jediného problému. Dúfam, Bože, že sa mi to podarí. Fakt, už sa chcem voziť, už chcem ísť jazdiť a brojiť s týmto strojom. Posledné dokočovačky, nahodil som zámok, nárazník a tieto škaredé STK-čkové svetla. Nie, že to je jedno. Už len mi treba to dotiahnuť, ponahadzovať žiarovky a nahodiť spolulesovú sedačku. No a najdôležitejšia vec, tieto tlmiče zo Žigule. A pre porovnanie, že prečo zo Žigule, tak len kvôli tomu, že sú kratšie. O dosť kratšie, o nejaké 3 cm. No a myslím si, že bude rozdiel. Ďalšia vec, sú to plynové, takže by to malo lepšie fungovať. O chvíľu si natočíme, ako sa to montuje, či to tam vlastne pasuje a čo všetko budeme musieť prerávať. Mrzí ma to, ale nenatočil som vám, ako som upravoval tlmiče zo zlady. Ale už ich mám nahodené, už mi to neskáče, konečne. Bol som to vyskúšať, či mi to trasie, netriaslo mi to. Mám poskladaný komplet zadok a boli sme to testovať. Tlmiče sú plynové, ja vám to v jednoduchosti vysvetlím. Skrátka, tlmič pasuje, lenže Lada má túto dieru menšiu. Toto tu je 12, Lada má 10, takže zobrať vrták, prevrtať, s tým, že na Lade sú takéto výstupky, ktoré treba z flexu odrezať, aby vám pasovala šírka do tohto držaku. Prvá úprava, druhá úprava na Lade. Táto prachovka je kovová a je o 4 mm širšia, ako je tá pôvodná na Škodovke, takže to stačí odrezať a z pôvodných tlmičov tú prachovku zobrať, škodováckých, dať ju na ten tlmič, všetko pasuje, zobrať tieto gumy s podložkami, nahodiť to a krásne to funguje na plynových tlmičoch, moderných. Je to lepšie, ako to bolo. A to je z môjho videa všetko. No a ešte vám tu hodím taký krátky test, ktorý sme mali na Škodovke, len tak na rýchlo. Nemal by som to, ale otestovať som to musel. Takže koho som pohoršil, tomu sa ospravedlňujem. Hodím to na konci videa. No a ja ti ďakujem za tvoju pozornosť, že si to vydržal až sem. Dúfam, že sa ti video páčilo, hoď mi tam like, odber, poprípade komentár a vidíme sa na budúce u ďalších videách a úpravách. Ahojte. Nechod na cestu, keď sa prejde.